OK, takže čaute ľudia, moje meno je Darky, za vás vítam u nového videa a dneska som si tu pre vás pripravil unboxing a vlastne unboxing zvukovej karty na mikrofón a vlastne je to taká profesionálna už, no profesionálna, proste je to tu napísané profesionál live sound card a vlastne zvuková, ja si dám dole hodinky, počkajte, lebo mi budú zavádzať. No a vlastne zvuková karta je na mikrofón to, že máte tam všelijaké veci, menenie echo a také veci. No a ešte k tomu som si objednal, už som si ho aj nasadil pop filter na mikrofón, takýto čierny, lebo som nemal, takže už ho mám na mikrofóne. Takže budú aj lepšie tie zvuky, už to bude také lepšie. Dobre, ja si myslím, že to môžeme otvoriť a asi tuto zo spodu, hej, OK. Tak, no vy to hneď takto vidíte. Máme tu nejaké kablíky, je to, čo ja viem, od čoho to je. Asi nejako do mobilu, asi to sa mu bude zapájať, alebo neviem. Uvidíme, to si dáme takto stranou sem. Tu je potom ďalší, taký istý. Potom sa pozriem na nejaký návodík, že vlastne čo to je. No a tu máme samotný vlastne asi do počítača, ako to zapojíme. Dobre, ja to asi vyberiem z tejto krabičky. Dobre, že tu je nejaký návod asi, jak to treba zapojiť, to si potom pozriem. Takže krabičku si dám takto stranou a tuto mi to padlo. Tuto to takto máme a takto zo strany si to zoberieme. No, takže takto to nejako vyzerá. Máte tu echo, mini, maximum a všelijaké také veci, music. Takže napríklad budem streamovať alebo natáčať video, môžem si dať hlasnejšie alebo tichšie hudbu. A potom tu máme monitor, to asi ako si chceme dať hlasno. A potom tu máme všelijaké vlastne veci. Napríklad máme tu klap, tlieskanie a potom tu máme všelijaké, to si môžeme asi nabindovať. A uvidíme. Potom tu máme čo je power tlačítko. A to je asi takto všetko, takže ja to idem zapojiť a keď to budem mať zapojené, tak sa vám ozvem. Takže zatiaľ čaute. OK ľudia, takže už som to všetko nastavil, tak jak to má byť asi. No a teraz počujete môj hlas cez tú krabičku, dúfam, že to je také isté a dúfam, že sa to nejak nezmenilo. Dobre, a my tu vlastne teraz máme všelijaké hlasové módy, takže napríklad toto je taký môj, asi toto je môj klasický hlas, asi sa mi zdá. A potom tu máme všelijaké iné hlasy, máme tu, no teraz mám také tie módy, ukážem, to je fakt sranda. Takže máme tu klep. Potom tu máme ďalej, neviem čo to je, to sa mi zdá, že je to smiech, alebo také veci. Kamo, hej, je to smiech. Lieskanie sme mali, klaps, alebo nie, to bolo také, no, neviem. OK, to bola nejaká vrána proste. OK, to boli strieľačky. OK, ďalej. OK, ďalej tu máme čo? Kámo, dobre, to asi vieme všetci, čo to bolo. I like it, I love it, I want some more. I like it, I'm hungry, I want some more. Ďalej. Zile, yo alergial, mile. Kámo, dobrá pesnička, čo je ďalšia? Kámo, to je dobre. Dobre, a teraz sú tu takéto vychytávky, echo, môžem si dať takto echo. Tak som si teraz nastavil echo a teraz sa dáme zase naspäť, aby som vám tu nehovoril echo. A máme tu mikrofón, tak teraz som si ho dal fakt na hlas, ale dáme si ho tichšie. To všetko robím na tej krabičke, čo som si kúpil. Kámo, je tam fakt veľa tých možností. Je to parádne na streamy, dám si ho troška hlasnejšie. Asi takto, neviem. No a ďalej tu máme, čo tam je? Nevidím tam. Teraz toto čo robí? Toto neviem ani čo robí. Toto sú basy, toto je rekord. Hej, toto je rekord. Ale neviem, že čo to robí, že je rekord. Takže to tam nechám. Ako rekord natáčania, alebo také dačo. No a potom tu máme music a to je to akože dosť dobré na tom. Lebo napríklad pustíme pesničku a chcem rozprávať, vieš, aby ste ma počuli, ale potom už keď niečo chcem, tak dám to hlasnejšie. Viete, teraz som dal hlasnejšie a vždy, keď začnem rozprávať
Ale toto je fakt srandová vec, čo vám teraz ukážem, takže počúvajte môj hlas. Takže toto je iný. Potom toto, počkaj, nie, to sú tieto. Hej, tieto. Áno, teraz mám takýto hlas a teraz keď to zmením. Tak, mám takýto hlas, kámo, to je, kámo, Dobre, dáme iný. A teraz mám, vole, more, čo je? Takýto hlas mám teraz a kámo, to sa bude úplne hodiť na tie videá. Takže to je také akože paráda. Je to paráda. OK, počkaj, teraz vypnem všetko, tak by som mal mať, nie, teraz mám taký pohode hlas. No a na začiatku videa ste videli, ako tá krabička vyzerá. Je to fakt parádne, len teraz vám to už nenatočím, lebo nemám webkameru. No mám webkameru, len nechce sa mi to teraz zase zapíňať, nastavovať. A kámo, fakt som z toho rád. Je to celkom, má to dosť tých nastavení. Teraz si zase dáme echo. Máme teraz echo, takže ako keby sme boli kde v jaskyni. Takže tak, a keď si dáme na maximum echo, tak toto je na maximum, je to fakt paráda. Takže to je asi všetko z tohto videa. Sa vidíme v ďalšom videu.